tomto videu trošku popíšem, ako upravovať náš textový obsah článkov v administračnom systéme Joomla. Prvá vec, ktorá je vhodná urobiť, je trochu nakonfigurovať textový editor, v ktorom upravujeme texty. Prejdeme do rozšírení a zásuvných modulov, čiže pluginov, a vyberieme si editory. Editor TinyMCE je predinštalovaný editor, ktorý používa Joomla, a vhodné je si nastaviť rozšírené funkcie a zakázať mu, aby upratoval tu nás zdrojový kód. Takže môžeme uložiť a prejdeme k nejakému textu. Tu máme už predpripravený článok na titulnú stranu. Pre začiatok si doň hodíme nejaký text. Najlepší spôsob, ako vkladať texty, či už z programu Word alebo z nejakého iného textového editoru, je vkladať ako neformátovaný text cez túto ikonku. Tu máme ešte možnosť zachovať zalomenie riadkov a stlačíme Insert. Vidíme, že to riadkovanie nie je také, aké by sme chceli. A niekedy môžeme potrebovať, aby nový odstavec nezačínal s touto pauzou, takže to spravíme takým spôsobom, že položíme kurzor na koniec riadku, stlačíme Delete. A teraz sú dve možnosti. Buď teda používame normálne Enter ako v bežnom textovom editore, alebo keď chceme, aby to začínalo na ďalšom riadku bez tej pauzy, tak stlačíme Shift a Enter. Môžeme si vložiť nejaký obrázok. Kurzorom klikneme tam, kde chceme mať obrázok, a dolu stlačíme tlačítko Image. Tu už máme nahratý obrázok, čiže označíme ten obrázok, ktorý chceme vložiť. Tu môžeme napísať nejaký popis, takisto pod obrázkom môžeme mať nejaký popis, pokiaľ zvolíme, zaškrtneme túto caption. Čiže teraz dáme Insert a ten obrázok je príliš veľký, takže ho označíme a tu cez tú ikonku stromu môžeme nastaviť veľkosť. Prvá je šírka a druhá je vždy výška. Tu si dáme hodnotu v pixeloch, napríklad 120. Potom sa tu nachádza jedna veľmi užitočná funkcia, editovanie kaskadových štýlov. To znamená formátovanie alebo upravovanie toho spôsobu, akým sa nám zobrazuje potom na webe. Čiže ďalej pokračujeme v úprave nášho textu. My chceme napríklad, aby ten text obtekal obrázok správa. A to urobíme tak, že klikneme na obrázok a zvolíme upraviť kaskádové štýly a prejdeme k palete Box
a nastavíme mu float left. Tu vidíme okamžitú zmenu. Ešte by sa zišlo, keby mal správa určitú medzeru, a to spravíme tak, že tu máme možnosti margin, odznačíme túto možnosť, aby sme to neurobili na každej strane rovnako a zvolíme pravú stranu, dáme tam nejakú hodnotu, napríklad 20. OK. Teraz môžeme ešte napríklad chcieť, aby ten obrázok poskočil trochu vyššie. No a to spravíme takým spôsobom, že pre vrchné margo dáme zápornú hodnotu napríklad -20. A nesmieme zabudnúť zvoliť hodnotu pixely. OK. Potom ešte môžeme nášmu obrázku dať nejaký rámček. Zvolíme si farbu. Napríklad a nastavíme mu hrúbku, hodnota, povedzme 10 pixelov. Ešte vyberieme, aký typ toho rámčeku chceme mať. A máme to. Dočasné uloženie článku stlačíme Apply a pôjdeme sa podívať, ako nám to vyzerá na webe. Keď sme spokojní s výsledkom, nezabudneme náš článok uložiť. Ešte by som povedal niečo o obrázkoch. Veľmi často sa stáva, že náš originálny obrazok je príliš veľký a je vhodné vkladať do webu obrázky v takej veľkosti, v akej sa budú zobrazovať. A pre tento účel je dobre používať niektorý free software. Ideálne je stiahnuť si prenosnú verziu z adresy portableapps.com, kde v grafických editoroch si vyberieme niektorý. Tu by som vybral XNView Portable a stiahneme. Máme vytvorenú zložku, povedzme na ploche, kam si nainštalujeme náš prenosný software. V prípade, že sa nám software prestal páčiť, jednoducho celú túto zložku iba vydeletujeme, nemusíme nič odinštalovať. Otvoríme si náš program. No a mám tu takýto obrázok, ktorý potrebujem zmenšiť, povedzme na 200 pixelov. Rozbalím si položku image a zvolím resize a tu zadám šírku 300 pixelov. OK. Obrázok si uložím ako, čiže kópio. Nejakým spôsobom ho nazvem. Tak. A obrázok je na svete vhodný k nahratiu na web.